Prajeme si krásny deň. Máme 15. júna, najkrajší deň nášho života. Nádhernú nedeľu máme pred sebou a ja sa pustím zase do pracovných vecí, ktoré som nestihala cez týždeň, pretože cez týždeň tu máme majstrov, už je konštrukcia hotová, už budeme dávať ten Lexan na vrch. Ale to znamená, že sa starám o majstrov cez týždeň a cez víkend potom dobieham veci, ktoré treba, pracovné. A včera sa nám podarilo už spojazniť registračnú stránku na webinár, ktorý bude v piatok. Vidíme sa naživo, teším sa na vás. Bude to webinár pre ženy. Pre ženy o tele. Teraz máme ten 9-kový rok, kedy nás vesmír skúša cez tie naše telá. A tento webinár sa volá Dotyk ako liek. Starobilé tajomstvo pre moderné ženy v dobe transformácie. A pozdielam na ňom také veľmi praktické veci, bude prežitkový, zážitkový a užijeme si ho spolu. Pomôže vám cítiť sa vo svojich telách naozaj dobre a komfortne. Ja som mala tiež takú fajnovú lekciu teraz v máji, s tým chrbtom som to spomínala a veľmi mi pomohlo práve to, čo budem zdieľať na webinári. No a zároveň aj otvorím kurz Telo ako zázrak, otvorím predaj tohto kurzu a bude to posledný ročník a pripravila som to pre vás tak, aby fakt budete, verím, že milo prekvapené. Dnes máme kód dňa 639. 6 z 15 je odpútanie sa, ale je to tiež energia spojenia, lásky, krásy, harmonie. V poslaní máme 3 a máme na to ísť cez 9. Prijatie, pochopenie, rozsvietenie vnútorného svetla. Dnes je to taká hravá energia svojím spôsobom a tip na dnes. Rob veci inak, ako ich robíš obvykle. Môžu to byť blbosti. Umyj si zuby opačnou rukou, alebo choď inou cestou tam, kam sa vydáš. Urob to inak, ako doteraz. Tým narušíš takú tú rutinu a dostaneš sa viacej do prítomnosti. A rozsvietiš svoje vnútorné svetlo. Krásny deň, užívajme.